Čau, som tu s vami znova a znova. Takže dneska tu máme úlohy. Takže také blbé úlohy sú tam, že napríklad, len vám zopár prečítam, napríklad, že natoč Horse Challenge, natoč ASMR, ukáž PC. Tu zakryjem, aby ste ho zatiaľ ešte nevideli náhodou. Čo ja viem, je tam ešte, že ukáž svoje trapné fotky. Potom choď von, hrať na gitare a striekať ľudí s vodou a také blbostičky. No a tu máme samozrejme ukazovatko. Takže dáme si to tu a môžeme to ísť prvýkrát zatočiť dneska. A keď sa vám tento diel bude páčiť, budem rád, keď dáte 10 lajkov a aspoň tých 5 odberateľov. Keď toto budem vidieť, že sa vám to páči, tak mi môžete do komentárov písať ďalšie úlohy, ktoré mám ja spĺňať. Takže ideme ho roztočiť. Si kokos, dobre. No, tak to teraz asi nebudeme. Tak zatočíme. Viete vy čo? Bolo to, že natoč Horse Challenge, ale to aj tak budem točiť. Čiže dáme najprv nejaké také, čo by som teraz mohol doma zrobiť. Čiže napríklad ukáž trapné fotky, ukáž PC. Ukáž svoj beat, napríklad, hej, a také. Natoč ASMR. Viete vy čo? Som doma, takže ho môžem natočiť. Takže budem tam teraz, hneď o pár minút teraz, vydám to video, ako točím ASMR, čiže napríklad tam bude čokoláda, jabko, nejaká voda, jak pijem. Hej, a takéto fajné. No, dobre, blablabla. No, takže som povedal, hej, 10 lajkov, 5 odberateľov. Ďakujem. Čau.